Hello guys! Môžeme to Čau, vítam ťa pri dnešnom videu. Ukradla som Poláčikovi kameru, tak som sa rozhodla, že prečo nenatočiť nejaké video. Poďme na to. Keď ste videli najnovšieho kocúra v čižmách, tak určite viete, že Vlk nie je len najlepšia postava z filmu, ale je dokonca najlepšia záporná postava roka. Vlk hneď od začiatku príde ako hrozivá bytosť. Spôsob, ako ľahko poráža kocúra a dokonca ho skoro zabije, všetky tieto veci sa hodia k tomu, aby smrť urobila presne to, čo by správny záporák mal. Smrť je tak zastrašujúca, že už jeho ikonická píšťalka môže spôsobiť ďalšie záchvaty paniky. Kedykoľvek sa objaví na obrazovke, aj diváci pociťujú strach. Väčšinou odľahčený tón filmu sa zmení hneď, ako sa objaví smrť. A to preto, lebo kocúr spolu s publikom sa ho bojí, že není zahraný pre smiech, ale je braný extrémne vážne a je prezentovaný ako extrémne nebezpečná hrozba. Kocúrové stretnutie s vlkom na prahu smrti ho donúti vydať sa na cestu k hviezde priania a získať naspäť svoje životy. Na to, že bol zobrazený len v troch hlavných úsekoch filmu, hrajú veľkú rolu aj scény, kde nie je zobrazený. A to tým, že kocúra iba prenasleduje. Posledný bod, ktorý chcem spomenúť, je zapamätanie záporáka. Všetci záporáci sú tí najpamätanejší. Tí, ktorých si pamätáme viac ako príbeh alebo hlavnú postavu. Smrť je jeden z nich. Vždy, keď vidím reklamu na tento film, v hlave si predstavím tohto vlka. Ak sa ti moje prvé video páčilo, tak nezabudni dať like. Ak chceš viacej videí odo mňa alebo od Poláčika, tak nezabudni dať odber, aby ti žiadne videá neunikli. A my sa vidíme na budúce. Čauko!